Ako vyplňovať výskumy a neporušiť pravidlá. Aby váš účet zostal aktívny, vaša účasť mala zmysel. A aby ste dostali zaslúženú odmenu, je dôležité odpovedať poctivo a venovať dotazníkom plnú pozornosť. Na čo si dať pozor? Čas. Neponáhľajte sa. Príliš rýchle vyplnenie výskumu naznačuje, že nevenujete dostatočnú pozornosť pokynom alebo otázkam a odpovede sú potom nekvalitné. Konzistencia. Odpovedajte vždy pravdivo a v súlade s tým, čo ste uviedli v predchádzajúcich otázkach alebo vo svojom profile. Protichodné odpovede spôsobia, že takto nekvalitne vyplnený dotazník klient neakceptuje a vy tak za účasť na tomto výskume odmenu nedostanete. Kontrolné otázky. V dotazníkoch sa objavujú jednoduché kontrolné otázky, ktorých cieľom je overiť, či otázky a odpovede skutočne čítate. Napríklad, z čoho sa stavia snehuliak, sneh, piesok, tehly. Jazyk. Vyhýbajte sa vulgarizmom a nevhodným výrazom v otvorených odpovediach. Môže to byť dôvod na vyradenie vašich odpovedí a nevyplatenie odmeny. Úprimnosť. Nikdy neklamte a neuvádzajte nereálne údaje. Odpovedajte vždy podľa pravdy a vlastných skúseností. Nepoužívajte texty generované umelou inteligenciou ani iné skratky. Prečo je to dôležité? Naši klienti často robia veľmi dôležité strategické rozhodnutia na základe výskumov. Kvalitné a poctivé odpovede sú úplne kľúčové. Vďaka tomu vám môžeme aj naďalej ponúkať zaujímavé dotazníky a férovo vás odmeňovať. Ak u vás zaznamenáme opakované porušovanie pravidiel, vaše členstvo môže byť ukončené. To by bola škoda tak pre vás, ako aj pre nás. Ďakujeme, že ste s námi.